Mobilom v školách zvoní umieráčik. Podľa údajov komisára pre deti až 58% slovenských detí trávi na mobile 6 hodín denne. To je strašné inak. Dôsledok? Nesústredenosť, pocit samoty, závislosť ako na heroíne a neschopnosť prečítať si, to si ty už tu spomínal, Milan, tlačenú knihu. A na záver čerešnička, úroveň schopnosti vyjadrovať sa je u dnešných detí rovnaká ako tá, ktorú mali pred vynajdením kníh tlače, teda 6 storočí dozadu. No. To je ale tragédia, nie? Toto. Počúvate. Ale tak pozrime sa, akože, my tu riešime, že deti sú príliš dlho na mobiloch, ale nikto nerieši opačný extrém. Zober si taký dôchodcovia. Tí zase nevedia mobil veľakrát ani nájsť. Vieš, to je... A to sú oveľa... V chladničke by. No, v chladničke. A to sú potom tie problémy, to sú horšie pocity osamelosti, to je niekedy celodenná mobilná nedostupnosť, taký títo kuriéri, tí idú ošedivieť z toho. A najhoršie na tom je, že počujte, že ja neviem, že urobte si fakt doma test, lebo keď tam už patríte, tak treba s tým niečo riešiť, lebo sú 3 stupne tejto seniorskej mobilnej nezručnosti. Olga, dávaj pozor. Zabudnem. Prvý stupeň je, že odkiaľ to zvoní, hej, to je prvý. No. Druhý je, že čo to je za zvuk? A tretí, tož najhoršie, to je, že a túto pesničku poznám. Ja som bola na besede na základnej škole a pýtala som sa teda žiakov, že či čítajú. Ale prihlásil sa len jeden chlapec. Tak som sa opýtala, že áno, no a čo ty si čítal? Ja som si prečítal na škatulke od cigariet, že fajčenie zabíja. Tak som si hneď jednu zapálil a zapol som si mobil, lebo také hlúposti sa na mobile nepíšu. Mne sa zdá, že cesta nie je zakazovať mobily v školách, lebo teraz už aj rodičia sú nervózni, keď sa deťom nevedia dovolať, keď sú v škole. Nech teda mobily majú, ale nech sú to také tie staré tehly. Hej? Také s monochromatickým displejom, lebo podľa mňa, keď to vidíš čierne na zelenom, tak ten Instagram nemáš také čierne. Podľa mňa my sme na tom boli lepšie, lebo my keď sme chceli porno, museli sme si kúpiť vlastne literatúru v stánku. Že aj sa vzrušíš, ale aj si niečo prečítaš. Eni, ale ja len, že, no. Ale je to možno trošku pravda, toto čo je, lebo ja som bol tiež na besede na základnej škole. A ako dieťa. Nie, teraz nedávno sme riešili, my sa bavili o starovekom Grécku a som sa pýtal, že roku 490 pred Kristom, teda, že sa rozhodli Peržania napadnúť staroveké Grécko. Mm. Hovorím, viete, ako to dopadlo, decka? A taký chalán zo zadu siedmak hovorí, áno, dostali na ***u. A počujte, oni, tie deti vedia, oni majú tie vedomosti, len s tou formuláciou je trošku problém, že sa vrátili v tom vyjadrovaní naozaj pred vynájdenie kníh tlače. Počúvajte, ja sa naozaj nezvyknem starať do niečoho, čo ma do toho nič nie je, ale niekedy nevydržím a toto ma teda, priznám sa, dosť irituje, že už malé deti, vieš, celé hodiny na letisku nedávno sedela vedľa nás, teda taká mladá mamička, asi 3-ročný chlapček, ktorý celý ten čas mal v ruke, ja som dôchodkyňa, buď tablet alebo mobil, neviem, dačo z tých dvoch mal, ja to nepoznám. A to 3-ročné dieťa do toho stále, tak už mi to nedalo, hej, Boh by mi vyrazilo, tak hovorím tej mamičke, prepáčte, prosím vás pekne, nemyslíte si, že to dieťa bude mať problém? A ona okamžite odpovedala, bude už o pol hodinu, vybije sa mu baterka.